som fanúšik takýchto akcií. Tak sa mi tady líbí. Krásna akcia. Dlho som nehral koncert o 8:30 ráno. Príjemní ľudia, dobrý vibe. Peter dal príjemné interview potom, takže akcia super. Takéto druhy akcií si myslím, že môžu byť super katalizátor na motivácia, na nejaký ďalší rast, na nejaké ďalšie učenie sa nových vecí, urobenie kontaktov a celkovo získanie takého nového driveu do tvojej ďalšej práce, takže ja osobne mám rád takéto druhy akcií, či už sú na tému HR, marketing alebo čokoľvek iné, niečo spirituálnejšie kľudne. Keď človek hľadá tú energiu a nevie ju nájsť úplne sám od seba alebo z nejakých knížiek a z YouTube, tak si myslím, že dojsť sem a cítiť to na chvíľku, na jeden deň, na vlastnej koži, byť medzi takými ľuďmi, ktorí majú podobný drive a podobný zámer, vie pekne prekalibrovať tvoje nastavenie a urobiť ten správny mindset, aby si potom pekne rástol ďalej. Takže som fanúšik takýchto akcií a rád tam vystupujem, ale rád sa niekedy aj zúčastním ako jeden z ľudí.